Som Kórejčan. Vytvoril som Tipscoin, aby som vytvoril svet, kde každý na svete môže zbohatnúť a žiť šťastne. Tipscoin som vytvoril pre ľudí v juhovýchodnej Ázii a Afrike, ktorí nemajú čo jesť ani za $1 na deň. Som zástupcom Gdia Coin and Tips Coin Foundation. Spojenie so zástupcom nadácie vydávajúcej mince je skratkou k zbohatnutiu. Podvodná nadácia na mince nezverejňuje osobné údaje. Komunikujem s ľuďmi po celom svete. Svoju informačnú komunikáciu zverejním na YouTube a woodzip@navr. Každý, kto sa so mnou spojí, zbohatne. Ak mi dôverujete a pridáte sa k nám, stanete sa neskutočne bohatými. A ak sa prihlásite na odber, môžete každý deň dostávať informácie o tom, ako zarobiť peniaze. Táto žena opustila Instagram. Prečo opustila Instagram a prešla na tipy? Kórejci platia peniaze za ťažbu Tipscoin. Mince ťažené Kórejcami sa v súčasnosti obchodujú za $5 a 50 centov týždenne. Cudzinci však ťažia zadarmo. Aktuálna hodnota mincí vyťažených za deň je $5 a 50 centov. Keď sa však na bezplatnej ťažbe zúčastňuje veľa ľudí po celom svete, hodnota platformy TIPS sa zvyšuje a hodnota aktuálne ťaženej mince exploduje z $5,50 na $100. A keď sa zúčastní viac ľudí, exploduje to na $1,000. Keď sa na platforme TIPS zúčastňuje veľa ľudí po celom svete, okrem mince sa poskytujú zásoby aj na počet vyťažených mincí. Jedna fotografia nahraná na platformu TIPS priamo súvisí s peniazmi. Ko si myslíš? Je to veľmi bystrá a inteligentná žena. Je čas peniaze. Facebook, Instagram a Twitter sú plytvanie peniazmi. Vydala vlastnú menu s názvom TIPS Coin a dokáže tlačiť peniaze ako šialená. Užíva si každý deň a sníva o tom, že sa cez noc stane miliardárom. Dôvodom je, že pozná budúcnosť platformy TIPS a výbušnú silu platformy. Neskôr sníva o tom, že TIPS bude kótovaný na americkom NASDAQ a kórejskom KOSPI. Osoba, ktorá vytvorila mincu TIPS, je Kórejčan menom Chagwen Seong. Ak ste človek, ktorý dodrží svoj sľub, môžete vlastniť budúce bitcoiny s TIPS coinmi a zbohatnúť. Nakoniec vám poviem ďalší spôsob, ako sa stať bohatým. Ak sa chystáte investovať do financií, investujte do kórejských akcií. Som investičný génius. Sledujte môj hlavný kanál YouTube. Hlavný kanál zaznamenal návraty ako videá. Výnosy akcií, do ktorých investujem, sú 1000%. Je to skutočný návrat. Skopíroval som akciový účet do programu PowerPoint a odovzdal ho. Ak neviete po kórejsky na mojom hlavnom kanáli, najmite si na jeden deň Kórejčana a tlmočte vám. Som investičný génius, ktorý zarába veľa peňazí. Kórea je krajina, ktorá veľmi rýchlo rastie. Investujte v krajine BTS. Poviem vám informácie o tom, ako zarobiť veľa peňazí.